Jako ešte raz? Že zo City to poďme hrať nejako na blízko, nie? Viem, čo povieš, barak čeknúš. Jednotku. Á, vieš čo, rašnú s glockmi a GG. Neboj sa nič. Metnec, metnec. Barak čistý, barak čistý, barak čistý. Je to B asi, kontakt. Siahni jeden, siahni. Siahujem B. Kúkaj konektor kedy. Ale nic. Môžem to preskočiť to Bčko, že či tam sú. Idem na info, peklo. Prekloč, preskoč to. Peklo čiť, čisté. Budu Bčko nevidím. Smoke na Bčko, foč na Bčko. Bčko, Bčko, Bčko. Ja Bčko. Idem do chvada. Není to bomba. Je tam bomba. Palác. Bomba je paláci. Daj. Čo mi dal? Do chrbata, až tam jeden posledný, baraku. Baraku. Bombu. Môže ísť kamkoľvek. Pozri, čo zobral ten kokot. Nedobral ju ešte. Je tu, je tu. Je tu. Nepíkuj ho. Čo má bomba? Ja vyšiel späť. Počkaj. Chod na štoroku, či nie je underpass. Je tu na Bčku. Poď sa vás. Je tam. Čo, jak kúkať v zementi? Ja som nevidel, že je pořád v okne, ty kuko. Jakže nevidel? Že to povedal, že tam je. Že tam je. Je na boje, Vojs. Dva. Jak? 3v1. Kokot. Je bro. Ach, bože, ty. Bčko bieži. Ačko barak nič. Akačko má hlavu. Má hlavu dole na tej rampe. Poďme ho zabiť. Bčko bieži. Pekne minú. Mám Akačko. Tyrax si 7 do zbraň. A 7-2 je 3 tak možno. To nedáme, nemáme kit. Počkaj, dať. Máme 3 však eko, ne? Pekne, pekne. Poď minú. Idem, idem. Plentuje? Na short. Idem short. Počkaj. Poďte na svojho carry, je brato, máte čas. Jam short. Dajte. Dajte, dajte, dajte short. 30 HP, 30 HP. Nice, do piče. Nice. Pekne, pekne, pekne. Dobre, ako. Super, mej zpátky, pekne, pekne, pekne. A menej si taký rest? Ako teraz som vyplul, ale môžem ho batnúť späť kľudne. Pomeň. Si nabíjaš peru, ako ich na weep popise. Nejaké menej otrepané. Dobre. Nemáť vlastne všetci. Molotovi, píčoviny, všetko vyhľadí granáty, dobre? Smoknem hell. Ja idem na barak. Proč pláčeš? Má to dojalo, kamošku. Táto výhra, posledná. Vlastne všetky 4. Pločí mi ten barak, prosím, na pečku. Došu. Barak nič. Metnec. Jeden barak, má malo. Je to A asi, Bčko čisté. Pod les možno? Nevidel som nic. Máš? Pod les. Barak majú dva, low myslím. A mid nekúka nikto tu, jak by nejaké robiť, pre boha, čo si retard. A to mide nič? Áno. Čiže sú pretáčka. Kde sú? Staknutý pretáčka. Pretáčka mimo. Aha. Poláci asi. Jo. Nemáte flash? Má. Poláci jeden určite. Nič. Jako nechal bych je tam, oni nic nesavnou. Nesel sa na ne. Jako oni sejvnou nula. Bomba v palác. Ten bol môj. Čo? Nedal však, som nedal ani hit. Dobre, mali digle, chlapci, teraz nebudú nakúť, ale musia dať eko teraz. 6 hitov, 90 damage.
Budeme mít nějakou a dostal. A to zapálím vajíš na tom Bčku. Mm-hmm. Jay Fando, dáko ti ten resub. Chari, hej, velký děvaří snap, resub, follow by ty dolazí. Ať nabíješ Peru, pozor v popise. Mít nic. Je tam, Bčko, Bčko. Ačkoj barak níž, ačkoj barak níž. Slyšte mi, slyšte mi, dobře. Andr může být? Držím Andr, držím Andr, zapalím Andr. Pekně vajs. Ještě tam. Andr čistý. Jeden Andr. Vemi teka s Andru, Před Bčkem, Bčkový api. Dead. Andr nič. Ještě jeden tam je. Bomba v T-spawn. Jen tam. Můžu být v paláci. Proběhnu na Ašu. Ašu čistá. Píkuje mě na midu ten dement. Já chci pod les. Půjdu a podle mě. Půjdu tě do nadečku. Ne mi vypo na midu. Není. Rampa. Nice. Dobre, teraz nemôžeme mať nákup na 100%, ty kokodí. Stačí si peniaze vybrať a účet potom rušiť. UND, 14 mesiacov resubscription, ďakujem, toto prepadne môže za to, že do konca mesiaca iba prezváňa. Ja som nesmiel za kanál, no, jak vyhrožoval. Jako? Že vyhrožoval Magrudíkovi, že musím mať kanál a nic. Keď chceš 30 eur, zavr. Bol vydal nejaký návrh a tak a som ho neodpísal, napíšem. Metnič? Jak budú mať zase nákup? Barak vypol. Počúva, jak môžem mať každé kolo nákup? Smoky ja. B čisté. Už aj poviem ani raz. Bajš, môžem to cez spawn, poč. Barak vypol, hej kláni, barak vypol na 100%. Reku vybehli 2, 1, 0. 99. Barak vypol. Sandwich. Horím. Držím, Natália. Idem zada. Vole. Takže jenom jeden měl nákup, vlastně. Nemali všetci? Klasický, iba jedno duplo a... Sapný, by the way. Si pejčo. Ubral jsem jenom 99, takže... Člověk by už čakal, že šestýkrát, keď půjdeš do toho baraku, že už to budu čakat. A chceš 30 eur zadarmo, stačí si vytvoriť účet a potom ho zrušit. A chceš jdu na barák, jo? Takhle nevím nič. Hodím ho dozadu. Tak je kedy? Ještě dva. Dva metry. Jeden mrtvý. Bajs, kde jsi to flashnout? Flashujem mid. Ještě? Pod oknom a hore na tom ide. Pony... Stolička, ne? Si to pušni to. To nech to môže byť, Miro. Nemôže. Jeden v knihe, bacha na vendor, v roomku. Môže byť pod les? Môže. Môže. Short a okno. Že je momentové. Prebiam. Pod room. Pod oknom. On nám ide do piče, ja že on v okne, kurva. Tycho? Short, nebo to? Drž tak, to si to dobre si. I to Bčko, ty kunde. Idem do sajtku, musím ísť. Máš potom i po konektorky, tak máš malo hlavne, dobre si asi. Duba. A tak, oko... Už sú dva na B asi. Ja neviem, že majú každého. Ale Bčko, nabavujú mi to nerfli teraz pred pár dňami. Aj s M-kou, s Tumičom. Už som vystrelil, ty Magor. Magore!
Nevadí, 3-3, pome. Prodali obriče, lebo někdo mi tam prostě lupol nějaký filtríček. A bych normálně vyhečkoval mid. Normálně bych vyhečkoval. Pome, můžeme. Normálně všichni na mid a vyhečkoval bych to. Flashnem vám to záčka, běžte. Jo, já už mám si CS konektor. Flashnem to záčka. Pojďte. Flashujem. Peklo je. Tam. Nice. Jeden. Na hity. 50 minus. Nice. Máte vypo AKčko na tom mide. AKčko asi. Smoku ja. Nechce to AKčko, jadu na tom. Tetris, default a T-spawn. Si save. Pěkný kejďáku. Jeden máme 4 výhry zatím, ale uvidíme, co toto. Piče. Bože, můžu dropnout? Můžu. Hoď mi to rest. Rangam, jsme supreme, bráško, supreme. Nesmokuj rampu, oni tam modli. Okay. Plešem to, Miro. Něco meč. Vyknuť. Má hity, vypo. Dobre, jestli vás nechci dám. Mohl jsem barak. Bečisté. Ne, iče tu, kempi a kokot, ide B. Jeden. Přestaňte pushovat už. Ačko se pušuje a Bčko kvůli. Co mi jebne do píče? Jde na Bčku pušačku. Dar, choj do píče! Jakže dva hity, ty kokot! Čen ani slovo vyjebane. Mě dal ještě jakoby horší. Jak to může být, ale dva hity hento, ty kokot? Tak mě dal ještě horší. To mě si to představ jenom. A když jsem strát, hovorím, že ještě isto někdo půjde. A pozri sa. Že jako na tom profilu nemá ani kolik má hodin na CS. No jako. Ečko. Fleža. Tak to, tam jich je už trošku viacej, no. Ačko, ničo. Ne. Já jdu chrbata, nebo byste dali už nikoho, já pojďme rovnou nožu, jo. Čiho, já nemám nikoho, tak jdu chrbata, nikoho. Zase dva top mid. Je to AKáčko, máme bomba. Je, na to spane. Můžu půjdu B. Mid? Jungle asi. Nezle. Jdou Bčko, nic za piču. Ne, jde, hodně dvoj Prime, 5 mi zásobu, Steve 19, děkujem. Nič? Ne, že to oni mají Ačko už vybraté. Zkusil zbraně zobrat top midu. Proč mě plnit ty retardí? To je campage, jo, ten píču. Vypo tam je, svízo, vypo. Já to vidím. Jde short, jde na B, minus 64. Město, či? Bomba išla short, takže jdu B. Vedal jsem rád iba CS-ko, hej, čau. Kdy by si jdeš na žola? Vice? Yep. K tomu střelal. Takový pocit mi knife nejde zezadu. Já jsem koukal radio, jak streamoval. Počuval, že Joe bol tak najebaný, taký bordel robil. Ty kokos. Jaký? Čo robil? Čo ti jebe? Pijáme.
po zubárke a pičoviny, vieš, proste. A teraz full focus. Hodím ti vypo. Dobre, ja sa mám brať to kolo extra. Full focus, res, zabi niekoho zo zadu už konečne. Hodím Molia. Ale čo? Už obet med. Bečko niečo. Bečko vypo. Ander môže byť. Baráku jeden. Mne to asi nic. Zrobujeme top mid, kedy. Flashujem mid, môžete piknúť. Mid, top. Jom sa Ander. That? Ja nedívam Ander, jo? Yep. Jeden palác. Ja držím palác, jeden palác. Môžeš piknúť. Okay, ja. Váčka. Plus city. Rampa. Nice. To bola bomba. Bomba je jeden palác. Jeden palác. Na palácu bude. Špatný smok. Dobre. Jeden palác. Je tam na tebu. Čo ten smok? Tetris. Chcete to vypo? Máme. Do piče, ja som... Máme 3 vypo. Dobre, som kalach, hovorím, že dobre mám vypo. Ako ja ho môžem zobrať, keď chceš. Tak názor si vypo, asi dobre. Ja nemám ani na M-ku, do piče. Dropni kedy, M-ku. Ja dropnu. Áno. Jesus. Budem na tikete hrať. Top mid hneď. A to koukám Swiza. A rozumiem od Bčko. Ešte pôjdu. Konektor nemôžu ísť, hej? Ne. Čo mi dal ten kokot? Palá čo tam? Nokia. Ačko pojedu, Ačko, už jaďa na všetko. To čo mi rachol, pekne baby. A blízko? Sandwich low. Palac je mŕtvý. Konektor. Gone. Pekne. Pekne, si vidí to krása. 2v1, 2v1, jo, v klidu. Musíme na Bčku. Na Bčku. A jo, ty kokot. Tam čakal. A to je smoke a flash. Bežte spolu. Na close. Kokot. Ty pičo. Jak tam byl bajsak, když tak kval sokno na třetí krát, tak to by bylo moje zlé, ty kokot. Aj mne. Ty kokot. Jsi za blokov v tom okně, sakra. No konečne, poďme. Dík. Miro, držíš to CD? Tak budem teraz držať odkoľ. Kroni držíš jednu. Obrúky tak KD mám to na minie. No ja, teraz som iba teraz, som na vipo. Ja idem na blízko asi. Abo schody. Ha? Dobre, dva vybeli mid, top mid. Dream short? Nemôžu ti beriť short, hej, ešte. Však ja, Tetris mi vyvolkoval. Aj, proste. Nice. B? Jeden B. B bomba. B bomba? Ale nie je v site, môže ísť back. Tak je Ačko. Ačko. Hodím 2 hečka do underpassu, hodím. Piču z toho. Nesťahne ten kokot? Čo to už je Ačko dávno. A tak on tu bola bomba, vieš? On hrá a... A tak dajú tyko, že bomba je Bčko, tyko bodá 4 a som na Ačko. To jebe na hlavu už tyko na gebuli.
Strašné moje bomby na špalice, úplne non-stop, ty kokot. Keď musíte ísť strania mid, tak sa tam flashujte, keď pikujete. Pojem, či ne? Ja bych to za to vyjebal. Do 2000 maximálne. Možno brokujem si do bečkoho baraku, si nemajte. Na jednom mid, to nám vycházelo. Idem s tebou. Ačkový barak a peklo už vyberne nejaký. Ander môže veť? 21 z brokovnice. To čisto. Sajte ešte neviem. To je shortu nebo neviem odkiaľ aký píči. Ačko. Ander. Ačko, Ander som ja. Tuha. Dobre, najdeme si tomu pomáhať. Palác. Na default jeden. Palím. Ten je dead. Palác vypo. Bol sandwich. Dostal dva, jeden hit. Sandwich. Ty kokot! Uuuuh. Zase jeden. Som ho netrafil, to sa nevrčí. Uuuuh. Zaprím, by the way. Čo neslyším tam za spoda bráško. Si ho mohol dať kedy. No, nie, že keď som to mohol dať, 3 killy. Málo. Ale eko dobre, jebe vám, že to bolo popiči. Mám potrebujem nejaké kola. Som to bolo. Mám to piči. To prikazuje. Môžeš skákať do kine, chalani. Môže ti ísť aj palác. Je v kine, minus 5. Hrám takú pozíčku zlu. Konektor. Kino ešte. Jaký smoke? Však som ho mal nechať zabiť, aby som hodil dobrý smoke, jebe ti. Môže byť aj na CT. Dva veci bol. Jeden pod porkinom. CT ti ide, CT ti ide. Pole. Nemám vlastne IP na posledné kolo, že ty kokot. Teraz jednotka cink. Green teraz dá takú jednotku, aj sa. Škoda na zbrane! Konečne vyzeráš mladšie kvôli tej webke? Ne, tejto, zmenšenej. Dobre, čo teraz? Musíme forsíček. Rašne mid. Poďte niekto do okna strieľať. Niekto so mnou, poďte prosím. Sizo, okna. Ja pôjdem dole. A hnedka zabije to vepo, no. Trejdem dvoch. Poležáčku. Je tam vepo. Ačko. Ačko už je. Minus 40. Už je nasaďte na Ačko potom chlani. Popiči. Na to mi nemáš zbraň, Vice. No tam sa. Čo tu to spravíme? CT jeden. CT. Čo tu teraz? Nič, musel nechať zabiť na nich. Timing? Či nie? Černoch proste.
Dobre, prvé kolo, dôležité, čo s tým? Chcem ísť skúsiť, ale, cez mi na bečko? Jak vtedy to prvé kolo zvedali? Neviem, môžeme. Ja myslím, že mid short. Bokne. Pravo. Lávu. Ešte. Box, hardbox, zblokuj. Pravo, v okne. Short. Čiže, prečo nejde ten short? Mrtvý, mrtvý, bokne. Kon, kon, kon. Á, ne. Ešte jeden, ešte jeden. Dva sú Bčko, dva Bčko, Landry, dva Bčko. Bešťa. Poďa, poďa, poďa. Short. Jedna, jedna, dva. Nice, last B. Last B. Kitchen, pozor. Nem default. V mojej BZT? Jo. Squad wise, prosím. Kde je? Nepikujte je vôbec. Pikuj. Má málo. Aj čas. Musíme ho upšať. Pekná. Čiže viac killov jak za CTčko, tuším. Jebe ti? Čiže vypral som už o jeden viac, ty blbeček? Čiže nám si dal teraz piatich. Ježiš, som dal zas piatich, ty koko, tak by mi musíte ďakovať už každou hru normálne, to je neskutočné. Prem kala. Aha. Nemáte na čo, chalani. Kdo mi to řeknem do piče, a ono sa to jenom nejde, ale... Klasický, iba Svizo počúva. Bacha na hečka, bacha na hečka. Možná nahoře na paláce. Under, under, na paláce. A dole pod paláta. Pekne. Poďačo. Death spawn. Môžem blendovať? Kom, kom, kom. Som mal fight s ním. Sorry, že som nezabil dřív kámo v tom ape. Kala druhé kolo? Ujú tam bylo až dřív kámošku, málo kedy kúpim one. Môžem. SMGčko, lebo tak všetko potom vyhadzujem po jednom kole. Mám malý full eko, takže budú mať asi. Pomaly nejaké hlavy. Smoknem to my, či ideme tam normálne na šupu? Smokujem, bež tam. To som zabil? Hej. Pekne. Short jeden, short, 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 vy. Svizovi to padlo? Svizovi. Svizovi to padlo? Hej. Ne. Utekaj nebe, utekaj nebe. Myslím si, že si dropnul bombu, víš? Nevidím ho tu. Není čistá asi. Pozrite za sajtom, za forestom. Mám tady spawn barak. Ináčku. Kde? Jo, takhle. Ležím do ovra. Poďte vyhantiť, poďte vyhantiť. Takhle. Máme nákup navíc. To je kokot. Pozrieť. Je v paláci, v paláci. Nebude defizovať, že nie. Som tu na bečku, v pohode. Čo mi dal ten kokot? Počúvaj, tento fialový je, ja ti hovorím, on je normálne kokot. Nás je lepšieho než to, co majú oni. To je private profil, vyjebanec, To čo on dáva? Andrie. Až čo on dáva? Podohľa. Nie! Čo si je? Nevadí, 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 nevadí. 96! Mečka. Močál. Močák. Utrhnutý močák. Miros, proteš to, ne? Jo. Pekné kolo, pekné kolo. Svido, hraje prosím, ja kupuj do píše. Tam už tam stávku je na NHL. Jedno hečko peklo. Top med, top med. Teda window. ACT, na CT, na CT, na CT. A na schodoch jeden. Dre rozdiaľky. Drop chest smoke on short. Holy CT. Je tady smoke paláce, nemôžu. Dobre, jeden na CT, jeden na CT. Jeden je pod barakom, alebo na baraku, chalani. Takže trajáčko, trajáčko sú. Ešte tři? Nie, už len dva, už len dva, už len dva. Poď sa niekam spolu, poď sa spolu. Mero, môžeš ísť short?
Mí to Ačko? To je kokot. Poďme, poďme Ačko. Teda Bčko, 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 Bčko. Nemôžem prejsť short, musíš si na to sami. Poď, skokni zasaď. Konektor je mŕtvy. Zasaď to mŕtvy, zasaď mŕtvy. Pojde ti junglu. Kitchen, kitchen. Pata. Poja asi. No, myšme. Ty kokos, nie je dvoje. Proč si chodil do toho kitchenu? Kamo, tak asi to idem kryť, ne? Drž piču. Lebo pušuješ kamo za CDčka, za Tčka. Aj, piču. Čuvicu situation. Máme ako bude. Kedy to máš duko? Pekný mit. To musíš dať počet, to je spavné kokot. Ja nebudem mať, ale ja skús ho zabiť. Nepíkoval. Vypo. Je na levo fokne. Pekne, pomaly hrať, pomaly hrať. Bečko open. Kde je na tete? Na shortu, short, short, short. Jeden za. Chceš pro Ačko? Jeden je na Ačku, má 10 HP chlapci, na tikete. Vysvedí mi, kde sú tie náboje, čo sa deje s tou hrou. Viete mi to povedať? A to není o tom, že čo ty strieľaš, ale on stál na mieste, chápeš to? Tiketa short. Dobre, nemá nemáš smok, tak je to GG. Né, som sa postavil. Short bol. Dobre, nemá 10, last 10. Veľa však vyhovor, pozri si očot kamošku, ja ti hovorím, že to ono, ja som ani nestrelal rýchlo, po jednom náboji, cink, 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 tri byty proste, chápeš, osmich. Máš molly potom. 10. Pekne. Pekne do piče. Fuj, mne bolo už zle, ako potom ja som len mal dýchnuť chvíľku. Vypo zabralo. Pekne. Som nadechal celú dobu. Dropni, dropni. Som aj nežmurkal, ty kokot. Hlas, ja som očil len toho fragu, čiže to som nedal. Ber. Okay. Nice, nice. Co? Jeden do mě. Smoknu ti asi ten short, jo? Miro, počkej. Ne, okay. Short. Na paláci nebo pod? Short, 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 short jeden. Schody. Drzí schody? Nice, skor. Last day je short, na Bčku. Pekne, pekne, pekne. Aj, dvajs. Dobrej night. Zaša dostal bombu. Drop. Môže, môže, môže. Či máš? Mám. M-ku. Ďakujem. Chceš M-ku? A4-ku? Ja mám tiež. Ja by som dal pozor na rush, nechoďte do moci do toho pekla. Smokli peklo? Čo je short? Smok, stary. Flash. Smoknem CT. Podpalácem. 10 HP na Bčku. Smokujem CT. Pušuje, pušuje, pušuje Bčku. Hodím molly do žangle.
To čo tu robí? Sandwich. Mrzí. Není sandwich. Aha, že granát. Dobre. Jeden 10 hlapy stále. Počkajte. Tam. Máte granáty. Ja nemôžu piknúť, A už drží niekto CT. Koukám CT. Teda má 10. Schody. Chodí a jungla, boli. Držím jungla. Musíš plantovať. Chodí. Môžeš dokulať. Oba ja. Chodíš. Vieš čo, ako rozdial sa ako podvýjebany. Dobre, pohode. Do píče. To bolo celé tragické, ačko mi povedzte, ty kokot. Tragikomédia. Ideme rýchlo Ačko, či ideme opatrne hrať? Či sme ten mid, ktorý vychádza? Ako mid vychádza? Jak Morena! Smoknem top mid, či to má dobrý spawn na Vipo. Zapíšne kon. Dream Vipo. Skočil možná pod. Tak dostal som hečko do huby. Pojď under. Kúkam. Vy ste si hali mid, ty blázni, on dúzal sám. Je vokrý. Minus A. Pomá. No, dobre. Bešte, full. Ja. Som na CT. Máte nejaké smoky, kde by sa mal smokovať jungle alebo niečo? On je na CT, dva CT spawn. Haladi, robte niečo. Dobre, smokujem CT. Chvíľko to potrvá. Flashem jungle. Môže byť jungle? Flashem jungle. Inu jungle? Zid, city, fireball. Ceta. Kde je ten druhý? Konektor. Počul si ho? Jo, s nožíkom. Čo? Byť čera, alebo niekde tak, som ho počul. Vajs tam, je tam, je tam. Nice last bol CT, ten ma zabil CT. Na tikete niekde. Akože mohol už rotatenúť, to bolo dávno, ale... CT nie. To sú ťažké hry, ako by ste toto. Neviem, ak to je zle. Kične. Tak sa otvára Ačko, jak otvárak. Kaj si barakom či peklom mane? Vyvolkoval som si balac. Chceš drop? Ešte nemáme spawn na mid. Ako ty máš spawn mero na to Ačko, opäť jak kokot. Ako nechcem to moc forsovať, mám jedno Akačko savenuté. Má smoke? Pod barákom. Čo ti sa blokuje? Jeden firebox, jeden pod barákom. Traja Ačko najmenej. Dobre, môžeme ho vysmoukovať Ačko a môžeme utekať Bčko a CD. CD ísť? To už je pozdie, to než dobehneš na Bčko a chce piči. Smoukol som CD. Flashujem jungle. Pod barákom, stále. Zaplím pod barákom. Choď to Bčko na... Na kus. Ja mám vypo. Daj veľkom rným, poďte. Nice. Budem plantovať na CT. Krimi CT. Kom ďalej. Jungle. Na sajte. Sajte bol. Firebox bol asi. Firebox. A jungle. Je firebox. A záda. Toto sme mohli prehrať. Jebe to okolo mohli prehrať, aby bojete niekto. Bože, robočo, ja som... Nemáš na B. Braka. Máš čas na všetko. Blech.
Není šance, že prošel. Ale je. Ale je. 13-11. Dobře, teraz musíme vydať kolo, lebo na 14 budeme mať oné. Eko. Je šance, zase, že proste beží. Že beží dozad, proste, chápeš? A my dvi som išiel znovu. 5v3 sme boli všetci, nie? Lebo potom aspoň je strana náčko, lebo traja. Ten mi nechodí absolútne. 5v3, ty kokot. Moli Bčko. City. Mňu 73 baráku. Náčko. Ty jsi taká dementní hlava. Hežka sem pojedu úplně spodu. Dal jsi mi něco OK, dej? Ne. Okno. Jsem udal 73. Problema. Právě, já jsem věděl, on vyběhnul a insta střílel, víš? Já vím. Okno jeden. Vlavo byl. Konektor. Výhobnitu si nenašlo, že na krabici. Tak to je fakt ako posledné miesto, že by som očakal. No, save no, ty kokot. Chod si brať nejakú zbraň niekde a skús prežiť. Či má damage? Čo má? No. Yeah. Tak čo ideme? Force? B? Force mid? Ale môžeme skúsiť na remizu, ak chcete zahrať, ako chcete. No, to budeme mať nákup. Ja si kúpim pištol a idem mid pušnúť. Poďme všetci mid. Zabijeme toho oného v okne a uvidíme niečo. Okno aj konektor. Čo? To vám musela byť iný, že? 36. 36, ten bol 36 damage, dobre? Okno. Vpravo. Pekne. Kon. Tady ten kámo nedáva nic iného než hlavy, dement. Máme smoky A? Však mohli by sme skúsiť. Môžeme schody. Môžeme skúsiť vysmokové Ačko. Vy niekto smoknú džunglu, tam ako robí, že môžu prejsť do sajtu. Jo. To boli, počkajte. 1.25. Môžeme 1.25. Držím to tu. Je pod barákom? Jo, niekde pri baráku, pod barákom. Pekne vec, z pohľadu. Poďte, hačte. Jeden je v džungli. Flešom džunglu. Flešom je znovu. Pod barákom tisto. Macha na site. Plente, držte. Bez záda jeden, stopro. Záda, 19. Mrtvý. Inú záda. Kokot. Odej. 60. Mím 60. Pekne, hlavne. Nice. Vypo, kde ide. Rezidáni frak, kamoško, máme 4 hry. Všetky mám 20 faragov, z toho 2 alebo 3 som mal 30. Choj do piče. Ja už si zaslúžim pohov, chápeš? Potrebujem pohov. Chcem byť znovu niečo takéto? Má to vypáknuť. Ja ho mám. Dám si znovu, stojí si pod nami.
Smokli to, takže 1.30 by som hádzal to na ne. Nemajú, majú digle iba. Ja by si ale dvaja na mide, takže to nemôžeme ono spraviť toto. Ja som len chcel kúknuť, mid, bežte, ja idem do nám. Môžem bežiť B. Alebo, choďte. Tak hodne to, ale poďme B. Poďme B, poďme B. A ten na tie fejky to chce, aby niekto čaká pred Bčkem. To takhle oni... No ale podľa mňa už ťahujú, lebo to mohli aj, no oni to mohli aj steknúť. Majú zbraň, iba pištole. Ešte, ešte, ja som na bejte ložku. Viro, flešujem to, obr, poďme, poďme, poďme. Jednej tu rozstrelené drevo ani. Len to je úplne defal. Dátaj tomu! Pekne. Nice. Dvere kúkam, dvere kúkam. Skôr čistý. Držím všetci. Jeden bol v kične. Bude aj ten spawn. Poďme ten backside alebo niečo. Nie, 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 kúkam ten side. Pekne, pekne, pekne. Kurde, môžem skúsiť dve kola, skurvene. Ja by som videl, by som bol teraz to Ačko. Keď stakli raz, nebudú druhýkrát staknúť isto, vieš? Aspoň dúfam teda. Ja by som 1.30 vyhadal smoky a skúsil to. Čeknem mid a idem k vám. Čeknem mid a pôjdem a. Michael si hnem na zabiť. Mid čistý. Potom, aby nebol v pekle vypušovaný napravo hneď, hej? Keď kto pôjde prvý, tak sa pozrite. V konektore jeden. 1.30 hádžeme. Nedúb do piče. Short. Už to pušujú. Pušuje mid. Poďte. Spery jeden. No musíte aj ísť. Platím default. Je na koko, to je. Ninja. Na sajte. Firebomb. Zároveň, jeden, jeden kon. Schody, schody, schody. No, schovaj sa na chvíľu, že sa schovaj. Dobre, ja to fleštím. Povališ. Oba je kon. Oba tam sú kon. Oba, oba. Jeden ti dá. Ešte jeden. Nice. Jebe. Nice. Vypovám. Stres? Nemám stres do piče. Ale nechcem prehrať, kurva. Doma, ale doma to mám. Mám. Poď, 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 skús to. Nie, poď to na tebe, poď. Ale on hořel na tých schodech, či? Horel. Ale skočil si rýchlo dole odtiaľ. Ja som kúkal, no. Zase by som dal takto Ačko a išiel by som Bčko. A to chce pred Bčkom čekať. A najbežie ano, tak no. Tak ja nechoďte pred B a my vyhojkujeme Ačko. A nemusia mať zbranie, tak budú mať ani granáty, tak čakajme iba. Na 30 zase. Ja som už smokol. No? Flashujem aj over. Epico vôbec mi. Je niekto pred B? No, no, no. Undercam? Rozjebem ho. Na Bčku je v baráku. Na Bčku je jeden mŕtvý? To bol on. To je ten z Andru. Dobre, ideme pred A, či ako to spravíme? Ja som akoby stiahol z Ačka, takže budú vedieť, že Bčko. Smoknúť short? Smokni short, prosím ťa. Dobre, zahrať do chváni, že chceme ísť za Ačko, ej? Skús tak zahrať. Musíte flashnúť Ačko, Miro. Chceš? Už, ne, ja, som, ja už som v džungli. Dobre, tak poď. Vajs, poď, poď, poď. Aby nešiel doza, tak okno poď. Čisté, okno čisté. Idem kitchen. Môžu byť despawn. Ja flashujem CD, flashujem CD, flashujem CD. Tak on čaká v okne. V okne, vo dverách, na CT. Môžete ísť. Ačko, pod barákom. To je timing. Čiže teda pod barákom. Poď Vajs, poď, dáš ho. A CT jeden, ešte jeden CT. Dva, CT, CT, CT. Škoda. To je píčup, tak. To budú hrať na kastrávej. Ale díš. Proti Forzu sme prehrali pro 10 gečka posledné kolo. Nie je zlé ako chod.
Očividne si to nezaslúžim, chlapci. 4 viny, 1 prehra. Ty môj bláde, to je 100% vincenik, to je koľko? 80. To je málo. Či dáme ešte jednu? Jasné, že čo si myslíš, to nemôžeme ukončiť takto. Nehraj dal príklad Lustrík? Neviem, no. Asi najem najskôr chvíľka pauzička a môžeme ísť za chvíľočku, ak chcete. Rejzo, prestaneš? Ja by som dal ešte jedno, išlo v rekrut, alebo rovno rekrut. Prečo prestal v trimať Maťo? Lebo dostal ba. No, rozumám pointy, čet. Súrač za sklamanie, to mala byť výhra.